priatelia, ahojte. Asi viete, že blogovaniu sa venujem už nejakej dobe. Že som sa veľa vecí naučil. Preto som bol veľmi potešený, keď ma Števo Polgári poprosil, či by som nemohol nejako svojou troškou prispieť do knihy o blogovaní, ktorú chystal. A tá kniha je už vonku. Skladá sa z veľmi praktických a osvedčených tipov od viac ako 40 expertov a blogerov z Česka a Slovenska. Je to vlastne taký sprievodca od úplného základu, ako si vybrať platformu, ako začať tvoriť obsah, ako si spraviť nejaký plán, ako tvoriť obsah, ktorý zaujme čitateľov, až po praktické tipy ohľadne link buildingu, copywritingu, o tom, ako takýto obsah preniesť do zahraničia, ako ho propagovať, ako spraviť virálny. Je tam to fakt veľa. Mne sa páči tá univerzálnosť, že aj keď ide o tvorbu úspešného zarábajúceho blogu, tak to môžete aplikovať na svoj akýkoľvek onlineový projekt. Za mňa je to zároveň taký fajn check, že aj po toľkých rokoch sú blogy super platformou, ak chcete uspieť, či už z pohľadu tých financií, pretože už aj na slovenskom a českom trhu sa reálne dá uživiť blogovaním, tak aj z pohľadu budovania nejakej značky povedomia. Stále ide o super platformu, ako môžete pozdvihnúť to, čo robíte. Túto knihu vydáva Dognet spolu s partnermi a majú s tým už bohaté skúsenosti, pretože majú za sebou už prvú publikáciu o online marketingu. Ja pevne dúfam, že knihe sa bude dariť. Môžete ju získať na linku dole pod videom a tá alebo ten z vás, kto mi napíše najlepší komentár, prečo by mal knihu získať, tak odo mňa dostane úplne zadarmo. Šancu máte do konca týždňa, takže píšte do komentárov, jedného alebo jednu z vás vyberiem a veľmi rád vám odozdám alebo pošlem návod, ako tvoriť úspešný a zarábajúci blog. Vonku začína byť také hnusné počasie, takže je to také ideálne obdobie rozšíriť si trošku vedomosti. Ja keď som to narýchle prelistoval, tak aj po 16 rokoch blogovania tam určite mám čo nájsť nové. Takže ak blogujete alebo nad blogovaním uvažujete, jednoznačne dávam do pozornosti a vidíme sa zase niekedy.